Dneska je 3.6.2026. Svetom otriasla, samozrejme v mainstreamových slovenských médiách ste to nevideli, svetom otriasla katastrofálna vražda mladého Angličana Henryho Nováka, demograficky etnický pôvodne bieleho Angličana, ktorého zapichol, ktorého dobodal na smrť Sikh, nejaký, neviem ako sa volá, to je jedno, už sedí v base, dostal do živote. Svetom otresla vražda Henryho Nováka. A poďme si najprv pozrieť konečne vypustené video, ktoré teda až na tlaky alternatívnej scény anglofónnej boli vypustené. Poďme si pozrieť konečne vypustené video z policajnej kamery. Varování. Následující záběry jsou opravdu drastické a jen pro silnější povahy. He keeps dropping side to side, so I'm just trying to keep him set up. He's got a mouthful of blood, I don't want him. He was on the bin on the other side of this gate. He's jumped over these fences and stuff like that. And Right. he's up Move here. away, mate. He's obviously fallen Right. from there and he's slipped from there. There's other shooters left over there, mate. What's your name, mate? Huh? Has anyone been hurt other than him? Yeah, me. He's grabbed my brother, he's took my turban off, started grabbing my head. Are you something like injured? that. Yeah, I've got swollen eye, little bruises. Alright, just step back a little bit for me. Someone flag these down. Got this stud. Right, let's get you out of there, shall we? I was in bed asleep. Whenever just find me up there, look, someone's attacked me. I can't breathe. Grab his other arm. Help. So I've just come running, we only live Blood, on blood. St Denny's Road. Blood. Come running around the corner. What's happened to you, alright? This stud. You've been stabbed? Whereabouts? After Don't think you have, mate. Look, that's what, and then I'm like, you've got mouthful of, I want to keep you up, keep your... Hand? What have you done? He's attacked on it, bro. I can't breathe. Put the hand in the cuff, mate. This is like Oh, numerous times this has happened to us. We've been walking, we parked literally We get around multiple times we've had people racist 90 attacks, foot. still nothing happened. He's saying he's been stabbed, so Where let's is it just you check think you've him. been stabbed? In the face? Oh no, but we have to check, don't we? Right. In the face? Just get these to back off, get their details and that, and I'll keep hold of him. Please, brother, I can't breathe. Should we Right, keep you on your side, mate. You better retrieve then. So, yeah. Saying to him, keeping him on his side. We were sat up when we had him here, but he didn't like it. What's your name, mate? At the moment you are under arrest, and that's for assault, so you do not have to say anything, may harm and defence if you do not mention when questioned. It's up to which you later rely in court. Anything you do say may be given in evidence, alright? It's going to be sick, I think. What's his name? I just want you to call it. Yeah, we've got this male, he's just- been beat up. Are we able to get an ambulance, please? His pupils aren't even reacting. Videli ste, čo sa tam dialo? Policajti ho mali absolútne na háku. Bolo im úplne jedno, že tam ten chudák dopichaný s krvou v ústach kričal, že nemôže dýchať. Zomrel počas zatýkania, ako ležal na zemi. Ten, ktorého mal napadnúť, ten, čo si tam chytal to oko, ten int, ktorému tomu oku samozrejme nič nebolo, ten tam púšťal rôzne sarkastické komenty, ale teda, čo chcem povedať, priatelia, vražda Henryho Nováka nezmení nič. Vôbec nič. Ja už som toho prešiel toľko, že môžem vám to na rovinu povedať. Vražda Henryho Nováka nezmení vôbec nič, pretože vy sa nemôžete zastávať vlastnej rasy. Teda tej rasy, ktorej on bol, jeho rasa sa nemôže zastávať svojej vlastnej rasy. A ak sa zastanete vlastnej rasy, tak vás médiá budú okamžite označovať. Tento modus operandi som ja zažil a videl už toľkokrát, že vám to môžem povedať z hlavy. To video mám pred sebou na monitore, na obrazovke počítača na monitore. Ak sa zastanete vlastnej rasy, tak vás médiá okamžite označia za extrémistu, neonacistu, fašistu, ja neviem čo. A hneď ako sa tento narratív mainstreamový rozšíri, tak policajti, polícia a prokuratúra začne konať, začnú vás stíhať. A keď médiá usúdia, že spoločnosť je už... Samozrejme, médiá, polícia a prokuratúra úzko spolupracujú odjak živa, sú synchronizovaní, pretože v konečnom dôsledku majú len jedného pána aj na Slovensku.
A ako náhle mainstreamové médiá usúdia, že spoločnosť je už podvedome dostatočne pripravená na to, aby ste boli odsúdení, tak viem to aj z môjho stíhania, tak budete odsúdení a dostanete podmienku alebo pôjdete na 11 mesiacov do väzby za to, že to kritizujete. Ja to nekritizujem, už to nemôžem kritizovať, ja už len opisujem túto metódu. Oni to budú akceptovať, vy toto všetko budete akceptovať a budete mlčky pozerať, nebudete nič robiť len za to, že vy to máte v sebe zakorenené a vy o tom neviete, ale vy ste už dávno podľahli hypnoze. Vy ste dávno podľahli hypnoze, to je strašná tragédia. Máte to vsugerované v hlave a kde to vzniklo? Vzniklo to na základnej škole, na strednej škole, vzniklo to, keď ste sledovali hollywoodskú produkciu, pretože ako náhle sa začnete zastávať vlastnej rasy, a to je úplne jedno, že je to za vraždu Henryho Nováka, alebo teda iných demograficky, etnicky pôvodne európskych bielých etník. Ak sa zastanete vlastnej rasy, tak je úplne jedno za čo, tak mimovládky a médiá spustia synchronizovanie naraz za to, že majú spoločného šéfa tam hore. Taký škrek, že to bude všade prítomné a začnú škriekať o tom, že veď toto už sa kedysi dialo v Nemecku a jeden pán sa na základe takýchto rečí dostal k moci a všetci dobre vieme, ako to skončilo, hodia na vás psie oči, začnú vám tu pripomínať kadejaké udalosti a dodnes to funguje, pretože je to propagandou živené a vláda bude úplne ticho, nezastane sa vás, pretože sa boja o svoje korupčné posty, boja sa o svoje zadky, o svoje hypotéky, boja sa o svoje vládne bavoráčiky. Čiže takto sa to stane, takýmto postupom vám to docvakne, keď už bude neskoro, presne tak ako v horiacom Anglicku alebo v horiacom Francúzsku, v horiacom Nemecku, v rozbombardovanej USA. Neurobíte s tým nič, pretože ešte týždeň zabudne sa na celú túto vec. A potom budú zomierať ďalší a neurobíte s tým nič, pretože nevidíte do dnešného dňa súvis medzi tou indoktrínou, ktorá je vám nútená zákonom na školách, a nevidíte súvis medzi tou indoktrínou a medzi tým, čo sa deje, a nezmení to žiadny zákon. Ak to budete kritizovať, tak vás zavrú vymyslia si pojmový znak. U mňa si vymysleli pojmový znak počas stíhania, na mňa si vymysleli zákon. Vymyslia si, že ste konšpirovali o výmene európskych národov a vláda sa vás nezastane, lebo oni majú svoje kšefty. A keď to budete náhodou nazývať, toto nerobte, keď to budete náhodou nazývať výmenou bielých národov alebo výmenou európskych národov, tak to označuje za konšpiráciu, extrémizmus a zavrú vás tiež. A úplne tým hlavným dôvodom je to, že demograficky, etnicky, pôvodné európske biele etnikum a rasa má vo svojej DNA prílišnú dobrotu a hlavne vy ste už dlhodobo v apatii kvôli z toho, čo sa tu na Slovensku deje, pretože vy sa vyznačujete prílišným humanizmom. Vy ste vždy zdesení z toho, koľko násilia sa na vás pácha, ale máte humanizmus v génoch, takže ste z toho zdesení, ale neurobíte s tým nič, presne ako teraz. Radšej, než by ste sa mali postaviť na odpor, tak cúvnete a budete v tichu, necháte sa v tichu terorizovať a zabíjať. Ale ak sa raz za čas aj nájde niekto, kto by vám to moc osvetlil, ktorý by vás nejako spojil svojím vplyvom, myšlienkami, a ak sa ho zastanete vy, alebo dokonca nejakí politici, tak prídu zase veľkí, vysokí chlapci zo sekty a týchto politikov rozdrobia, zastrašia, alebo urobia nejakú objednávku z vlastnej scény na toho človeka z jeho vlastnej branže, zaplatia pár nejakých totálne najnižších vandrákov, spoja ich dokopy a rozhodnú sa na ňo urobiť nejaký ťah, alebo teda zastrašia nejakých politikov. Presne ako sa to stalo aj mne, politici, ktorí mi najprv fandili, sa teraz už boja, čo len spomenúť moje meno a nepoznajú ma. Majte krásny deň, čaute, ľúbim vás, čaute.